OK, a toto už je, predpokladám, náš 197. protest s Pančím. Samozrejme, treba to brať s nadsázkou, čo hovorím, teraz protestujeme, alebo teraz ideme sa zúčastniť protestu proti zrušeniu volieb zo zahraničia. Lebo títo bolševici, čo tu za nami sedia, si už dovolujú naozaj veľa. A na margo tej opozície, ja už naozaj, to sú desiatky protestov a už človek pomaly stráca ľudskú dôstojnosť, keď vidí, ak sa tá opozícia medzi sebou háda. Čiže doporučujem mesiac pred voľbami urobiť predvolebnú koalíciu a ísť do volieb spolu. Tí ľudia ako Matovič, SAS a demokrati sa musia postaviť na tribúnu, ospravedlniť sa ľuďom za tie roky 2023. I keď Saska už nejaké konsekvencie vyvodila a toho Sulíka vyhodila, ale tak či onak postaviť sa a ospravedlniť sa za tie časy, čo sme tu s nimi žili a dohodnúť sa aj spolu v jednom bloku. Vtedy ich môžeme brať vážne a vtedy sa môžeme naozaj v deň volieb postaviť a im to hodiť. Ak tak neurobia, tak voliť jednu z tých troch strán absolútne nebudem a hodím to Šimečkovi a vybavené. Aj človek, aj volič si musí zachovať istú dôstojnosť. My tu nebudeme chodiť desiatky krát na protesty a ideme absolvovať a ideme sa zúčastniť toho, čo sme sa už zúčastnili medzi tými rokmi 2023. Však to bolo na hranici zdravého rozumu. Počko trošku prší, ale to nás nemôže odradiť. Fú, a takto šlapeme obcom hore Múdronkou a palisádami a už tu niekto je. Aj s týmto psiskom. Život demonstrantov nie je sranda. Však Pančí. All right. A viete, čo to znamená pre nás, tu na Slovensku? Že sa to dá. Že aj zdanlivo neporaziteľná zabetónová moc sa dá poraziť. A dokonca výraznou, jasnou väčšinou.